Hypotéka s 1%. Toto ti tvoj finančák nepovie. A vieš prečo? Pretože z toho nemá províziu. ŠFRB. Úver s 1% úrokom na bývanie je super, ale nie je pre každého. Aby si sa k nemu dostal, musíš spĺňať minimálne jednu základnú kategóriu. Najčastejšie ide o mladomanželov, rodiny s malým dieťaťom do 6 rokov alebo ľudí do 35 rokov. Pomôcť môže aj to, že si samoživiteľ, alebo si z detského domova, alebo máš ZTP v domácnosti. Ale to je len prvá časť. ŠFRB sleduje aj klasické finančné podmienky. Musíš mať určitý príjem, nemôžeš mať dlh voči štátu a úver môže byť použitý iba na bývanie. Zároveň sú tu aj limity na nehnuteľnosť. Byt do 80 m2 a dom do 120 m2 obytnej plochy. Takže nestačí len vek, ale záleží aj od profilu žiadateľa a od profilu nehnuteľnosti, ktorú budeme financovať. V nasledujúcom videu sa dozvieš, ako to celé prebieha, čo potrebuješ doložiť, aby si to dostal. Tak nás nezabudni sledovať.